Presne takto jednoducho to ide. S príslušenstvom pre prívesy Ebeko je nakladanie hračka a platí to pre štvorkolky, motorky, kosačky, všetko, čo doma máte. Najazdová rampa, rýchla a jednoduchá manipulácia. Pevné uchyty po celej ploche prívesu ti umožňuje náklad dokonale zaistiť. A čo stabilita? Oporná noha to vyrieši. Jeden príves, viac možností, naloží všetko, čo potrebuješ. Naše prívesy už majú od výroby prípravu na konštrukciu s plachtou. Konštrukcia je vyrobená zo zváraných profilov a po bokoch sú drevené výplne. Taktiež si môžete namontovať extra bočnice plus plachta. Ku plachte je možnosť doobjednať si podperu, ktorá nám zabezpečuje, aby sa voda neudržiavala v plachte. Chceš vedieť viac? Sleduj nás a zistíš, ako si svoj príves môžeš vylepšiť na maximum.